nechce sa mi to už písať, tak občas budem robiť takéto krátke videá. Zamýšľal som sa nad tým, prečo slovenské médiá, alebo hlavný ten mainstream, takým strašným spôsobom zavádza, alebo to upravuje, alebo to vidí jednostranne. Vychádza mi z toho len jedno. Tak ako vo svete showbiznise a vo svete módy, dajme tomu, alebo vo svete, ja neviem, fashion, hlavne u nás na Slovensku, ale možno aj určite aj v zahraničí, priťahuje to určitú skupinu ľudí. Ja neviem, kaderník, no väčšinou je teplý, dizajner a ja neviem čo všetko možné, ja neviem, stylisti a ja to neodsudzujem, mne to vôbec neprekáža, mám kopec kamarátov, ktorí sú homosexuáli a mne to vôbec nevadí, pokiaľ sa zrovna nechcú sobášiť v kostole. Takže mne toto neprekáža a chápem to. A teraz som sa nad tým zamyslel, že prečo naše televízie, prečo mainstreamové médiá, printy, prečo jednostranne to vidia a úplne opačne, až by som to nazval až slniečkarsko, neviem, ako by som to správne nazval, aby som ich neurazil, ale vystiel tú podstatu. Ako keby sa všetci zbehli s jednakým videním sveta, ale bohužiaľ z môjho pohľadu určite nie tým správnym. Pripadá mi to ako v komunizme, keď sme mali tie rôzne heslá a boli sme v tej svojej absurdite tak absurdní, že sme tvrdili, že proste ten svetový mier musíme zachrániť, aj keby sme mali vyhubiť celé ľudstvo. A toto je presne to. My ideme zachrániť zase svetový mier a ideme vyhubiť celé ľudstvo. My ideme robiť so sebou humanistov, až takých veľkých, že sme ochotní spáchať sebevraždu. No a toto videnie sveta pritiahlo tých istých ľudí a robia v tom mainstreame. Ja som najprv myslel, že to je ovplyvnené nejakým spôsobom majiteľmi. Ľudia tvrdia, áno, to Židia všetko vlastnia a oni to takto vôbec nie. Vôbec nie. Nie, tí ľudia si to robia sami. Tí ľudia sa tam zbehli, tí sú tí istí, sú rovnakého zmýšľania, jeden druhého poovplyvňuje a rovnako sa na to pozerajú. Je to katastrofa, keď naozaj pár percent, možno 3% ľudí týmto spôsobom zmýšľajú a majú v rukách masové komunikačné prostriedky, majú v rukách médiá. A títo ľudia nás masírujú. Títo ľudia nám nútia ich vlastné myšlienky, nútia nám ich pohľad na svet a prinášajú nám to v médiách. Pre mňa je absolútne nepredstaviteľné a nepriateľné, že z našich daní, z našich poplatkov koncesionárskych, ktoré proste platíme STVčke, tak spravodajstvo nám prinášajú ľudia, ktorí dopredu urobia video, záznam alebo spot, kde redaktor sa jasne zasadí a povie, my to vidíme takto v našej redakcii a sme proti tomuto a sme proti tamtomu a sme za prijatie a sme za humanizmus a sme za neviem za čo. Proste úplná strata nejakej reality, ale proste my to vidíme ako redakcia takto. To znamená, že oni nám teraz prinášajú správy, ako to oni vidia. Nie, nenosia nám správy objektívne, nemôžem už im veriť, že budú objektívni, nemôžem im veriť, že budú prinášať správy neupravené a netendenčné. Toto je napríklad STVčka naša. Čo potom môžeme to očakať? Keď toto nám povie za naše peniaze, potom môžeme pokračovať ďalej. Prípad Šimkovičovej. Prepáčte mi to. Odpísať človeka len preto, že má iný názor? Kde to táto spoločnosť speje? Povedzte mi, kde to speje. Toto skončí veľmi zle. Keď ľudia sa budú báť vysloviť svoj názor. Ja mám
svoj názor a vyslovujem ho na Facebooku. Našťastie mňa z fanrádia nikto nemôže vyhodiť. Ale prepáčte mi to, aby jeden redaktor, ona nenavádzala ani na rasizmus, ona nenavádzala ani na nič iné. Ona len zdieľala videá, kde sa reálne tí ľudia správali ako prasatá. Zdieľala to. A za to je potrestaná. To znamená, že my vytvárame dnes spoločnosť takú, že ľudia sa boja otvoriť ústa. O toto nám ide, toto sme chceli, veď to je katastrofa. Potom máme denní Gen. To je ďalšia znožka, nechcem použiť škaredé slovo. Proste to je vymývanie mozgov, to je, ja neviem, aké by sa tam zbehli NGOčky spolu so všetkými Sorosovými nadáciami a so všetkými slniečkármi a ja neviem, čo všetko možné. To je ďalšie vymývanie mozgov. Pozor, ja nie som proti pomoci. Aby niekto si nemyslel, že teraz ja som radikál, racista, fašista, ja neviem čo. Vôbec nie. Mňa mrzí a bolí ma srdce, keď vidím, jak tí ľudia musia utekať s tými deťmi, čo musia všetko zažiť. Pozor. A je veľmi nesprávne pozerať sa na svet iba z jedného pohľadu. Ja vidím aj jeden, aj druhý. Ja vidím ten jeden, ten ich. Vôbec ich nesmieme nenávidieť. Nesmieme ich nenávidieť. Oni za to nemôžu. Oni sú zneužití rovnako, ako sme zneužívaní my. Ale treba si uvedomiť jednu vec. Keď máte dom, máte tam 2 izby, máte tam manželku, 2 deti. Môžete na noc prichýliť starého otca svojho, áno, jedného, alebo starú mamu, alebo starých rodičov. Ale nemôžete zavolať ešte 10 kamarátov a pozvať dovnútra 20 cudzích ľudí. To proste nejde. Keď raz ste nakúpili a máte na večeru, ja neviem, jeden chleba, tak nemôžete z toho nakrájať 68, 70 alebo 150 krajcov chleba. Bude z toho len 20 krajcov chleba. To znamená, že my si nemôžeme dovoliť teraz sa hrať na nejakých humanistov a napúšťať si sem celý Blízky východ a napúšťať si sem polku Afriky. Lebo sem k nám bude chcieť dojsť 25 miliónov, 30 miliónov. Však tam je miliarda ľudí. My to sem nemôžeme všetko pustiť, nemôžeme to absorbovať. My to musíme zastaviť. A musíme to zastaviť akýmikoľvek prostriedkami. Aj tvrdými. Aj keby sme tam mali strieľať gumovými projektilmi. Proste tie hranice musíme ustáť. My ich nemôžeme zachrániť. A na to slniečkári hovoria, áno, treba im pomôcť. A ktorým? Prvým 100 000? A tých druhých 100 000 vám už nevadí? A tých tretích 100 000, na tých sa vykašleme? To je humanizmus? Že prvý áno, druhý nie? Kto to povedal? Že prvý áno a druhý nie. Tak buď všetci, alebo nikto. Nie sme schopní to absorbovať. Naozaj. Drtivá väčšina týchto imigrantov sú špekulanti a ekonomickí imigranti. To treba rozlíšiť. A tí, ktorí naozaj utekajú pred hrôzami vojny, tých treba prijať v tej Európe. To je jednoznačné. Ale tých není toľko, ako to, čo sa sem valí. Maďari to konečne začali dobre držať. Ja som strašne rád, že táto vláda, že premiér Fico sa vyslovene zasadil za to a že to drží. Ja si ho za toto nesmierne vážim. A som zvedavý, či ten tlak ustojí. My si sem nemôžeme pustiť stred druhej kultúry, stred úplne iného sveta. My nabúrame. Toto budú veľké občianske nepokoje. To, čo robí Nemecko, je absolútne zvrátené. Tá Merkelová to úplne posrala. To proste povedať poďte k nám, no to bola konečná. To bola pozvánka, teraz sa to tam valí takým spôsobom, že to sa nebude dať zvládnuť. Oni to fyzicky nebudú schopní integrovať, ani ubytovať, ani nakrmiť. Proste to sa nedá. A na konci sa to začne tlačiť ešte aj k nám. Toto treba úplne uzavrieť hranicu a strážiť si ju.
my máme ešte jednu veľkú šancu na relatívne pokojný, kľudný život, pokiaľ si ich sem nenapúšťame. A ja sa nebavím o nejakých 100-200 ľuďoch. Tu ne, takéto čísla nehrozia. My sa bavíme o tisícoch, 10 000 a možno 100 000 ľudí. Lebo keď si uvedomíte, každý jeden ten mladý muž si prinesie potom 7 až 10 členov svojej rodiny. Takže to sa strašne znásobí. A teraz si treba uvedomiť jednu vec. My máme 1,3 až 1,36 dieťaťa na rodinu, na pár, na dvoch ľudí. My nie sme schopní konkurovať im, ktorí majú 5, 7, 8 detí. Veď nás prečíslia. Nás je 5 miliónov. Nás prečíslia. Ja naozaj nechcem vidieť proste, aby moje deti boli za pár rokov v minorite. To určite nie. Poďte sa na Belgicko. Ako to tam je. Tam za 15 rokov tam sa môže stať to, že už tam bude Belgičan v minorite. Ako, prepáčte mi to, odozdať svoju vlastnú krajinu? V žiadnom prípade. To je katastrofa. Ale vráťme sa k tým médiám. Takže pohľad mám na to, že není to cielené, nikto nedáva žiadne direktíva, ale proste tam sa vytvorili proste nejaké skupiny ľudí, ktoré majú rovnaké videnie sveta a je to taký prehnaný humanizmus, ktorý je až samozničujúci, až úplne samovražebný. Proste nie sme schopní pomôcť každému. Páčia sa mi názory urobiť tie veľké zberné tábory niekde mimo. Ale nemôžeme to pustiť. My keď okamžite nepredišne neuzavrieme tie hranice, tak sme v prdeli. A ja sa nebojím hrozieb tých ľudí, ktorí sa sem teraz valia. To proste, to není až také nebezpečie ako bezpečnostné riziko typu valia sa sem teraz teroristi. Nie, to riziko je ďaleko horšie, že sa vlastne stretnú dve civilizácie, dve kultúry, dve úplne odlišné proste, nechcem povedať rasy ľudí, ale proste tie náboženstva narazia, ktoré proste, my sme kresťania vo väčšinej miere sme kresťania, ale sme aj tí, ktorí nie sú kresťanmi, sú proste nasiaknutí týmto všetkým, sme nasiaknutí dobrom, znášanlivosťou. Určite nejdeme niekomu rezať hlavu, ale ten islám, tento má inakšie postavené. Ten proste ide si podrobiť svet. Tento má proste inak postavené. A tieto dve kultúry narazia. Už vidíme, čo sa deje v Anglicku, vidíme, čo sa deje vo Francúzsku, vidíme, čo sa deje v Nemecku. To sú proste katastrofálne situácie. Ja to naozaj na Slovensku nechcem. Preto sa k tomuto vyjadrujem. Preto mám toľko príspevkov, toľko článkov. Viete, ja mám jednu veľkú výhodu. Ja som slobodný človek. Je mi to jedno, kto bude vládnuť. Mne keď Pán Boh dá sneh, tak zarobím. A keď mi nenasneží, tak nezarobím. A je mi jedno, kto bude premiérom. To mi je jedno. A tým pádom dostávam slobodu, že som proste není odkázaný niekomu pochlebovať alebo niekoho názor papagajčiť. Preto mám tú slobodu a môžem si povedať, čo chcem. Ale teraz vidím, ja mám kopec detí. Bojím sa o ne. Bojím sa o naše rodiny. Ja vidím, čo sa deje. Proste to je všetko cieľená vec, cieľená hra. Všetko to vyvolávajú určité skupiny ľudí. A vôbec to nie sú Američania. Vôbec to nie sú Rusi. To je proste úplne niekto iný, ktorý len nás využíva. Využíva Američanov, využíva nás, využíva Rusov, využíva tých chudákov tam dole. Všetkých nás používajú. Sme ako v Matrixe. Je to úplne komediálne. Ale bohužiaľ táto fraška je pravdou. A to, čo sa deje, je len nástroj na nejaké obrovské miliardové zisky niekde úplne inde. Aj takto imigračná vlna. To je proste všetko jedna veľká geopolitická hra nejakých hráčov.
nejakých veľmi, veľmi, veľmi bohatých hráčov. A ja nenadávam na Ameriku. Nemám prečo. Američania sú fantastickí ľudia. Ja sa v Amerike veľmi dobre cítim. Ja na Ameriku nikdy nepoviem zlé slovo. Nepoviem nikdy zlé slovo na Rusko. Úžasný národ. Fantastický. Ja si Putina strašne vážim. To je podľa mňa jeden z najvýraznejších, najlepších politikov na svete. Toho človeka si veľmi vážim. Ten človek nám zachraňuje teraz prdel, aj keď si to neuvedomujeme. A slnečkári zase teraz budú sa pohoršovať, čo som to povedal. A cynická obľuda možno priniesie ten blbeček zase nejakú karikatúru. A zase sa budú snažiť zosmiešniť. Ale je to bohužiaľ tak, ako to hovorím. Nadávali sme na Putina, nevedeli sme na neho nájsť jedno slušné slovo. A pozrite sa, čo sa udialo dneska. Už dávno som to tvrdil. Pozrite sa, čo sa udialo dnes. Putin je v Sýrii. Už zrazu nepotrebujeme zosadiť Asada. A Merkelová sa vyjadrila, že ideme spolu s Putinom. Francúzi tiež. Ideme proti ISIL. Proti islamskému štátu. A zrazu sa to všetko otáča. Zrazu Amerika pochopila takisto, že nemôže neísť tejto koalícii, lebo by bola úplne mimo. Som presvedčený, že do roka je celý islamský štát vybavený a bude tam pokoj. Zamedzí sa tomu nekontrolovateľnému prílivu ľudí do Európy. Takže nakoniec nám ten zlý Putin zachraňuje zadok. Obávam sa, čo bude tu v Európe, pokiaľ sa tých obrovských más ľudí nezbavíme, pokiaľ nevytvoríme tam, v tej Sýrii, nevytvoríme pokoj a kľud, tak tí ľudia sa nebudú mať kam vrátiť. Takisto sme zanedbali jednu obrovskú vec. My tu bláznime, že do Nemecka príde 800 000 ľudí a tam by mala prísť nejaká 1000 alebo neviem koľko. Proste ideme si rozdeliť nejakých 160 000 ľudí a ideme sa zblázniť z toho. A zoberte si, že v Libanone alebo v Turecku je 1,5 milióna, možno 2 milióny utečencov v jednej krajine. A neviem o tom, že by sme nejakým spôsobom Turecku pomáhali. Že by sme im nejakú pomoc poslali. Nie. Nechali sme ich v tom samých. Čo urobili Turci? Otvorili hranicu a povedali, bežte. No a oni sa pohli. Oni sa pohli a sú dnes u nás. Ja sa im nedivím. Pritom v Turecku už neboli ohrození na životoch. Ale tam nemali čo jesť, čo piť. Turci nemôžu vyživiť 1,5 milióna ľudí. To sa nedá. To sa nedá. To proste muselo k tomuto prísť. Je to absolútna arogancia z našej strany. Absolútna. Vyvolali sme tu kopec konfliktov. Sme za to rovnako zodpovední a potom sme sa na tých ľudí vykašľali. Teraz to máme tu. Ale proste s tým už nič nerobíme. My sa musíme teraz v prvom rade pozerať sami na seba. A tým, že sme Slováci, tak sa musíme pozerať na seba. Alebo v koordinovanej nejakej skupine V4 proste sa snažiť uchrániť pred týmto stretom týchto civilizácií a týchto kultúr. Proste týchto náboženstiev. Lebo to vedie absolútne do rozvratu a do skončenia našeho sveta takého, ako ho vidíme dneska, ako ho vnímame, ako ho žijeme. Preto sa k tomuto všetkému vyjadrujem a v kuse o tom píšem a nedám s tým pokoj. Preto to, lebo sa bojím o našu budúcnosť, bojím sa o naše deti, o moje deti, mám mŕte. Proste sa bojím. Ale nejdem tu narobiť
paniku a vlnu strachu. Vôbec nie. Proste absolútne v pokoji, v kľude tým ľuďom treba pomôcť v ich krajine. Treba im tam ukončiť tú občiansku vojnu. Treba vyčistiť tú Sýriu od tých radikálnych hnutí a od tých teroristov, aby sa ľudia mohli vrátiť.